prišiel som domov a uvedomil som si, že sa už pomaly, ale iste lúčim s Bratislavou. Za 3 dní odchádzam do Prahy a poviem vám pravdu, bol som tu mesiac a ten mesiac mi uplynul takto. Akože fakt, Bratislava je moje guilty pleasure mesto, proste tu som vyrastal, tu mám spomienky na pubertu, tu poznám proste, jak sa hovorí, každý schod, každý krok do piči. Fakt, tuto celé vzniklo, akože toto mesto má miesto v mojom srdci a veľakrát som s tým bojoval, proste Praha, ale jedna vec je istá, že môj sen je proste väčší a možno by v tomto meste, Boh vie, neostal som tu, ale cítil som to vtedy, keď som odišiel a cítim to aj teraz, že môj sen by tu možno skapal, alebo teda, že môj sen je väčší než toto mesto. Tým pádom teším sa na to, kedy sa sem vrátim, ale teraz je čas sa posunúť a ísť level up do Prahy.